Čaute všetci. Čaute. Moje meno je Selassie, dnes je to so mnou Samko. Čau. A Fero Joga. Ahoj Ferinko, ahoj, ako sa máš? Veľmi dobre, sme sa dlho nevideli. Je to tak? Pravidlá sú ti jasné alebo nejasné? Sú mi veľmi jasné, lebo som si to pozrel predtým, než som prišiel tu. Výborne, čiže nemusím ti ich vysvetľovať. Ale máme jedno iné extra pravidlo. Áno, to je pravda. Ak Fero vyhrá, Pero bude jeho. Keď vyhrám ja, berem si ťapku. Nie. Vysvetlím pravidlá aj tak pre ľudí, ktorí sú tu noví. Samko vymyslel otázky. Ďakujem, že tu štrngáš, brngáš. Samko vymyslel otázky. Pôjdeme postupne. Každý z nás dostane nejakú otázku. Bude mať 5 sekúnd na to, aby vymenoval 3 veci. Buchne po zvončeku, vtedy sa otázka ráta. Keď nestihneš, nemáš bod. Keď stihneš, máš bod. Kto má viac bodov, vyhráva. Prvá otázka pre teba. Vymenuj mi prosím ťa tri veci, ktoré žijú v akváriu. Ryby, prísavníky a huby. Lebo si povedal veci, nie živočichy, aj huby sú. A... No žijú, ale bolo, takže... Ale huba, ale pozor, huba žije. Áno, huby žijú, ale žijú v akvárku. A môžeš si pestovať. Pozri sa do môjho akvárka, čo tam mám. Proste, daj mi tam ten bod. Zlatičko, prišiel si neskoro, kecáš blbosti. Slážo, tri veci, bez ktorých nemôžeš zaspať. Vankúš, paplón a plišačik. Ale nie. Dobre. Som dostal od frajerky na Mikuláša, takého plišového sobíka. Preto som sa chcel spýtať, že akého sobíka, hej? Sobíka, no. Na Vianoce? Áno. To je klišé, strašne. Ďalšia otázka. Vymenuj, prosím ťa, tri materiály, ktoré sa dajú rozstaviť. To, čo si spravil! Každýkrát, aspoň raz. Ale ja som chcel povedať, a... Ty to prešlo. Povedz mi tri miesta, kam by si sa vyčúral, keby si bol v aute, ktoré nemôže zastaviť. Na krk vodiča, do flašky a von oknom. Tak ale ty máš tom cvik, to je nefér, mal by si... Nikdy, jaký cvik! Už som bol raz v takej zápke, kde mi trebalo strašne močiť. Tak si chcel očúrať vodiča? Nie, ja som bol ten vodič, že by som musel sám seba ochčať, neviem, či sa to dá. A mal som vedľa seba aj flašku, ale tým, že bolo vedľa mňa veľa aut, teda okolo mňa, tak som sa nechcel vymočiť do tej flašky, tak som radšej vydržal. Ja som to zaujímal. Nie, až potom. Aha, dobre. Najprv mi povedz tri spôsoby, ako by si utratil 5 eur. Na čokoládu, obed a dobré veci, ako je hračka. Tie otázky sú niekedy ľahké, ale ide o to, že niekedy sa proste zasekne človek. Toto bude zaujímavé. Povedz mi prosím ťa, tri nástroje, ktoré si ešte nikdy nepoužil. Bager, párny valec a... Yes! A to není nástroj, to sú stroje. Povedz mi, tri sviatky, ktoré miluješ. Vianoce, Veľkú noc a... pamiatku zosnuli! Tak rád chodím na hroby, to je také pekné romantické. Romantické? Ja som mal prvé rande na cintoríne. Teraz je ten moment, priznaj sa, dostávaš za to niečo? Nie. Alebo nie? No za toto nie. Ja vôbec platím ľuďom, ktorí ma... No on nikdy, takže to je v povede. Ty kozo, za strich som ti platil. No za jednu vec. Mňa sledujú aj deti. Toto sa vypípa. Aj mňa. No tak. Nie! Vymenuj mi prosím ťa tri darčeky, ktoré ťa hrozne poteší. Print od Lucky, tento statiu, teda slider, ktorý som dostal. A ešte potom... Vlastne ťa nič netešil, máš všetko. Tešia ma maličkosti. Vymenuj tri veci, ktoré lutuješ, že si kúpil. Nový kabát, kožušinu, potom ponožky, slipy. Zvonček si zabudol. Zvonček si zabudol. Stlačiť. Ale ja už aj klamem inak. Ale áno, tak slipy nenosím, nosím boxerky a lutujem to, lebo aj tak som ich vyhodil predčero. Bohužiaľ, no. Ďalšia otázka. To je strašné psycho inak. Slážo? Je, No ideš. Vymenuj mi prosím ťa tri sociálne médiá, na ktorých nie si. LinkedIn, MySpace a... Ale ja som nepočul, čo je to tretie? Snapchat, počul som. Vyrovnal si. Na laťkách s tým Pierkom. Ďalšia otázka. Poď Fero, snaž sa. Vymenuj tri technológie, ktoré podľa teba zmenia svet. No tak ale čo? LED lampa, No tak čo by si ty povedal? Elektrické auta, virtuálna realita. Ne, tretie by som nevedel. Dve otázočka, bude veľmi dobrá teraz, hej. Každá. Vymenuj tri veci, čo sa ti posrali na aute. Tlmiče, ostrekovače a stierače. Že to vyšlo tebe akorát, keď sa sťažoval na to. Lebo pred točením sme akorát rozoberali jazdené autá a hovoril som, že som chcel flexi, tak som si kúpil jazdené BMWčko a vymenil som na ňom už takmer všetko, čiže... Vymenuj tri veci, ktoré môžu padať z neba. Sneh, voda, hmla.
Ale hlavne padá z neba. Ale istým spôsobom, áno. Mla sa nevytvára náhodou zo spodu, skôr keď sa odparuje voda. Nie, mla nemôže padať z neba. Povedz mi, tri skupiny alebo spevákov, za ktorých sa hanbíš, že ich máš rád. Ed Sheeran. Neviem. Ja sa nehanbím za to, čo počúvam. A ty? Baby, Britney, hocičo, že? Dobre, ani napadko. Vymenuj tri spôsoby, ako sa pripraviť pred chlastačkou, aby ti nebolo zle. Vývar, veľa piť a pošportovať si. To máš zmaknuté, že? No, však halo. No. Teraz posledné otázky z kartičiek. Povedz tri názvy časopisov. Times, Forbes a Level. Haló, ja by som menoval, že Fifík, neviem čo proste. ABCčko a kamarát. ABCčko a kamarát. Bravíčko. Akože to je samostatná kapitola. No a ja som bol, že na fotení pre kamaráta a to sú najviac cringe fotky. Ďalšia otázka. To je aké dobré. Nie. Vymenuj tri svoje koníčky. Plávanie, beh a čítanie knihy. Krásne, no a teraz si máš poslednú otázku, ak ju dáš, tak si vyhral. Slažo, vymenuj tri značky rifli. Prosím, Levis, Mustang a... Už si robil naschvál. Hej, aby bol rozstrel. Áno, nie naozaj. Áno. Ja som strašne rozstrel a strašne chcem, aby si to pero vyhral. Vymenujte tri filmy s Tomom Cruiseom. Čo? Ja neviem ani jeden, áno. Je Tom Cruise? Vymenujte tri české mesta. Krumlov, Praha, Brno. Winner! Ďakujem. Ferino. Bože, to je krásne. To je pero vlastne. Áno, áno, však áno. To je pero a pero. To je pero, ja, pero. Je pero. Ďakujem Ferovi a gratulujem mu, že vyhral. Ďakujem Sámkovi, ktorý zase vymyslel super otázky. A ďakujem aj vám všetkým, ktorí ste sledovali. Ak ste tu noví, určite sa prihláste na odber. Napíšte do komentáru, či by ste chceli takéto perečko aj vy, alebo nie. Bežte čeknúť Ferka, bežte čeknúť Sámka, bežte čeknúť mňa dole do popisku videa. My sa vidíme pri ďalšom videu. Čo by si odkázal za 10 sekúnd mojim fanúšikom? Rýchlo, máš čas. Viete, dnešná doba je naozaj zlá. Ľudia na seba nemyslia. Blíži sa čas Vianoc. Prosím. Chcem to nadlžiť, aby to bolo na seba tak dlho, vieš? Ďakujeme, myslíme na seba, máme sa radi, yes!